atmosféra byla super, zázemí, všechno, strašně příjemní lidi. Títo ľudia tu tým žijú, žije tým Zúberec, žijú tým okolité obce a tu treba si vážiť tých ľudí, ktorí toto robia. Človek môže ísť naozaj naplno a užiť si to. To podujatie každý rok bolo špecifické a to možno, že čo tých ľudí oslovilo, čo ich možno, že privoláva, je tá pohoda. Triatlon je nádherný, ťažký, ale to seba zaprenie, tak to je, a prekonávanie samého seba, to je úžasné niečo. Takže toto by som nevymenil nikdy za tieto pocity.